Zdravím, to je Maniax, nachádzame sa na test serveri, kde sa testuje fyzika. Ako vidíte, všetky položky sú vypnuté, nedá sa ani kamufláž nastaviť, prakticky vôbec nič. Jedine sú k dispozícii tie tanky, ktoré boli k určitému dátumu vo vašej garáži, takže s tými tankami sa dá výjsť do boja, respektíve momentálne panuje taká nálada na tých test serveroch, že sa vôbec nebojuje, len sa testuje fyzika a tanky sa štverajú, skáču, narážajú do seba, zosúvajú sa zo skal. Chcem vám ukázať, ako to na tomto test serveri vyzerá, čo sa tam deje, ako vyzerá nová grafika, nová fyzika. Tak najprv sa pozrieme na nastavenie grafiky, tak musím povedať, že toto ešte stále nie je moja zreklamovaná karta Atina 7970, je to 4870 a čiže najvyššia štyrková rada. Pozrite sa, nastavenia sú také celkom ako stredné. Aké položky tu pribudli, môžete si odfajknúť fajočky na moje neobľúbené striečný boj a šturm, teda assault. Ďalej v grafike pribudli extra efekty. Grafika bude, nie je to ešte preložené do angličtiny, čiže bude vylepšená grafika alebo štandardná. No a tak ďalej a tak ďalej. Skúsime sa prebehnúť v jednom boji, kde vám ukážem, čo to z tejto novej grafičky. Bude to Sand River. Zhodou okolností povedte sa, ako vyzerá grafika. Zhodou okolností túto mapu som ešte nešiel. Bol som asi na asi v štyroch bitkách, z toho dvakrát na Cliff. Na Redshire raz. No už si nepamätám. No. Viete, že Rusi píšu neubývať, nestrieľať. Zvolil som Batšatika, aby to bolo trošku dynamickejšie, aby sa s tým dalo trošku jazdiť po skalách. Pozrite sa, mapy sú síce notoricky známe, ale sú úplne iné, sú prepracované. Dajú sa tu robiť väčšie kusy, treba dávať veľký pozor, lebo si viete sami ublížiť brutálnym spôsobom. Poďte sa, kde sa všade chlapci štverajú. A ja sa tu rozbehnem. Hoppa. Trošku musím povedať, že tá fyzika je veľmi toporná. Je to také, aj tie podvozky sa hýbu trošku neprirodzene, aj ten pohyb je taký tankov, taký ako keby sa pohyboval taká malá tehlička. A tu nás sa rozbehneme, dúfam, že sa nerozbijem. Opa, už skáčem. Tak. A už som sa vyblížil. Opa, už letím. Výborne. A hopa. Tak. Tak sa mi to páči. Vidíte, je to také neveľmi realistické.
Tanky sa... No, prečo do mňa strieľaš? Nestrieľaj. No... Neviem prečo ma... Prečo ma zastrelili, ale treba povedať, že majitelia slabších počítačov budú na tom ešte oveľa, oveľa horšie, lebo tá nová grafika je proste brutálna, je to možno nie o trošičku, ale dvakrát náročnejšie. Pozrieme sa, čo tu robia ostatní. No tak mausik. No nerozumiem, kto si zoberie mausa na testovanie fyziky. Asi zrejme chlapec chcel tlačiť ostatných z kopca dole. Pozrite sa, ako budú prebiehať boje. Budú sa naháňať po kopčekoch. Na klife pekne sa dá zraziť tank dole. Napríklad pad z takéhoto kopca je približne 200-300 HP, ak spadnete mimo mapu alebo do vody, krásny skok bačata. Mimo do vody, z ktorej už sa nedá vyštverať, tak hra počká asi 1-2 sekundy a automaticky vás odrovná. Napíše po rusky, že ste sa samo uničtožili, to znamená za sebe vraždili. Tá grafika je síce pekná, slnečná, sú tu tiene, ja tiene nemám nastavené nejak na nejakej mimoriadnej úrovni. Dúfam, že už dnes budem mať novú grafickú kartu, a teda novú moju grafickú kartu zreklamovanú, a že vám ukážem aj z tej grafiky trošku viacej. Au, ja krásne letí. Dobrý zážitok z týchto skokov kází to, že pri v podstate každom takomto skoku sa vám roztrhne pás a teda vás to zastaví. Sám som prekvapený, že M48 teraz prešla bez toho, aby mal poškodený pás. Pojďte sa báčať. Krásne. Ľudia, ktorí sú zvyknutí na to, vidíte, zase len trošku podskočil a už má poškodenie pásu. Už teda poškodenie tanku. Maličké. Ľudia, ktorí sú zvyknutí na to ostreľovanie, na to, že si zapli v snajperskom móde, aby sa im netriasol obraz, tak teraz budú veľmi, a zase poškodím 209, vidíte z toho skoku, a zase poškodím 253. No toto kází naozaj ten zážitok z tých skokov, pretože v podstate v jednom kúse je tank poškodený. V jednom kúse sa poškodí, nedá sa urobiť také, že by napríklad T-50 spotoval v rýchlosti, ja neviem, 60 km za hodinu a takto skackal hore dole, nikto ho nevedel streliť, jednoducho sa sám zabije. No, tak toto je celkom pekné, pozrite sa. Sem tam niekto po sebe vystrelí. Ja dúfam, že na tej fyzike sa ešte trošku popracuje, takisto na grafike, lebo je mimoriadne náročná. Samozrejme, že tých nastavení je o niečo viacej a dá sa nastaviť trošku lepšie aj pre slabšie počítače, ale
ale tým pádom tá grafika dosť mimoriadne utrpí. No a ja som trošku dúfal, že ten výkon tých počítačov bude zlepšený pri zachovaní grafiky alebo nejakej úrovne nastavení tej grafiky. Avšak je to skôr tak, že tým slabším počítačom sa pomohlo, ale pri znateľnom zase ostrihaní tej grafiky, čo nie je podľa mňa nejaká dobrá cesta, skôr by sa malo ísť cestou optimalizácie a neuberaní detailov a zhoršovaní grafickej časti. Zvuky sú príšerné, teraz ako mi to prípada, ako keby tie diela strieľali zo vzduchovky alebo z nejakej malorážkovej pištole. Treba ešte veľa, veľa, veľa popracovať na tej fyzike. Server má čo robiť, pretože fyziku počíta len server, čo je logické. Mausík sa veľmi do hry nemôže zapájať, lebo je to proste mouse. Že tu sa taranujú, narážajú do seba. A mausík, pozrite sa, takto si tu ide. Ako on testuje fyziku, neviem, ale je šťastný. Prechádza sa po piesočku. No a ako sa blíži záver, tak už chlapci nevydržia, začnú po sebe strieľať. Bum. Testa desiatka zistila, že na Rusku oceľ nemá. No a túto vojnu sme úspešne zakončili. 4 sekundy. Bázu nám nekapnú, ale toto nebol ani význam. Takže takto nejako vyzerá test fyziky. Ja si myslím, že sa k tomuto ešte vrátim. Čo to vám ukážem z tohto testu? Je to skôr taký fun pre ľudí, ktorí chcú spoznať nové mapky a trošku si ich preliesť. Samozrejme, potom budú mať výhodu v ostrom boji, budú poznať trošku zase tie mapy lepšie, budú poznať strategické body, z ktorých potom dokážu prekvapiť tých hráčov, ktorí nebudú mať ani šajnu, kde sa vlastne nachádzajú po aplikovaní patchu 8.0. No, tak toto by bolo všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Dúfam, že vám také niečo na úvod stačilo a teším sa pri ďalších videách.